Tak váš postoj k zápasu, váš názor na zápas? Tak ja si myslím, že dneska sme prečili tú Senicu vo všetkých smeroch a bolo naozaj len otázkou času, kedy dáme gól. Sme veľmi radi, tieto 3 body sme potrebovali, pretože potrebujeme potvrdiť to druhé miesto, čo sa dneska stalo. A chlapci bojovali do konca, nedá sa im nič vytknúť, mali sme šance, strely, všetko, takže sme radi, že to tam nakoniec padlo tak, ako padlo hneď na začiatku tej tretej tretiny. Trošku sme sa ukludnili, no celkový výsledok 4-0 teší, samozrejme nedostať ani gól je dobrá vizitka, či už pre mužstvo alebo pre brankára. Ak sa môžem ja spýtať, brankár Pravda, druhý víťazný zápas, pôjde znova do bránky? Tak to je ešte skoro o tom hovoriť, ale ja si myslím, že asi pôjde, hej, tak uvidíme, hráme v Bardejove ťažký zápas, tak prečo nie, s 0. Niečo špeciálne na lídra tabulky v stredu? No tak v prvom rade z tých šancí, čo máme, dať góly skôr, pretože ten Bardejov je silný, respektíve veľmi efektívny v zakončení, ako ukázali tu keď sme prehrali 8-2, takže jednak im máme čo vracať a jednak musíme začať byť efektívnejší pri premenení šanci. Ďakujem.